Pán Tanko, Ruská federácia zaútočila na svojho suseda. Zaútočila, pácha tam vojnu, zabíja civilistov a to B, si povedzme, vyvolala ten tlak na to zvyšovanie. Výdaje sa zvyšujú na Slovensku kvôli tomu, že vaši priatelia, na ktorých recepcie vychodíte, jednoducho sa správajú tak, ako sa správajú. Tak ja vás chcem len poprosiť, pán Tanko, že keď najbližšie budete s pánom veľvyslancom, už mu povedzte, nech konečne začnú rokovať o tom miery. Už všetci sú na to pripravení. Povedzte, nech im nezbroja. Povedzte mi, neposielajú 15 000 mužov ruských umierať na front a nech konečne začnú rokovať o miery. Aj s Francúzami, aj s Rusmi musíme dobre vychádzať. Ale skôr vás Rus pohostí jak Francúz. Garantujem vám, že ak by bolo zlé, ja vám garantujem, že väčšie srdce majú Rusi ako západné štáty. No, tak neviem to. Ale usmievajte sa, uvidíte, že príde na moje slova, uvidíte. Myslím, že v Kieve by bolo dôležité toto povedať, alebo v Buči. Hej, v Kieve, viete čo, nemám slov na toto.